Takže ahojte všetci, vítam vás na dnešnom streame. Opäť tu máme Ark a môžete napravo v obrazovke vedľa Jenny vidieť sedieť také malé, roztomilé, mimozemské, okaté čudo. A to je niečo, čo vlastne nás čaká v Genesise. Dvojke teda. A toto je prosím pekne Njoglin. Teda ako goblin, ktorý sa vám prisaje na hlavu a bude vieť ovládať vaše myšlienky, alebo aspoň nejako tak by to malo fungovať. A vďaka nemu budete vieť neskôr ovládať tako cudzie dinosaury, čo je dosť cool a navyše brutálne roztomilý. A vy čo máte zakúpený Genesis Season Pass, tak ho môžete dostať vlastne ako čibíka, keď umriete. Samozrejme, že Viktora stále mám, ale hej, toto je proste príliš roztomilé na to, aby sme ho len nehali len tak. A práve sa nám asi urodilo mláďa, jo, potom ja si tu nechávam množiť Tyla Coleu. Takže pozrieme sa, že čo tu máme, 218, ale máme farebnú mutáciu. Sorry, ale ja potrebujem perfektný párik, takže sorry, že takto to ste museli vidieť na začiatku streamu, ale taký je Ark. Máme takúto vec. No a rýchlo sa ešte vrátim tam hore, lebo som sa trošku zabával za, no, mimo stream. A konečne som si upravil toto, no, toto môj spawn point. A mám tu koberce! Jej! A mám tu nafarbené koberce, dvakrát jej. Než tie koberce sa dajú nafarbiť pomerne jednoducho. A vykraftil som si ich mimo, a vykraftil som si ich vďaka gači, ktorú mám. Pretože na normálne tieto koberce potrebujete fungal wood. Ale tu ho vlastne nemáte ako zohnať, tak vlastne mi gača produkovala fungal wood, čo som nemusel ísť nikam. Takže parádička. Ešte si možno ofarbím stoličku, stolík, ale posiel sa bohužiaľ nedá. No a ako už vlastne z názvu streamu ste mohli vidieť, tak dneska sa riadne pozrieme na TLC update, tam vzadu už môžete vidieť. Oulala, okej. Okay. Máme tu už nejaké kinderka na zemi. Ja to volám kinderka, už tam nevolám kryštály. Mám, náš táto gača mi aktuálne produkuje kryštály, ako normálny krystal, lebo nechce sa mi chodiť ťažiť. Tak, ešte jeden. To je taká závislosť. A mimochodom zdravím tu Men in Black, Rodriguez, Patrikusk a Tinu, a aj Erika. No. Takže vás tu všetkých pekne vítam. A počas streamu tu budeme mať také menšie odbočky, lebo chcel by som konečne mať level 227, ale samičku. A nejako sa mi to nedarí zatiaľ. Až to je Okoun, ahoj, čau. Ja mimochodom, keby sme tu, tak tu máme našu Sien Slávy. Počkať takto. Kde nám po novom pribudol nový prispievateľ na minulom streame? Máme tu aktuálne Okouna, Barika, Krongiho a na minulom streame nám pribudol aj Andrej Havel. Takže ja ti ešte raz moc ďakujem, nie som si istý, či táto socha odpovedá tvojim predstavám, ale mne to prišlo tematické, keďže tu máme aktuálne pred sebou nový model mamuta, ktorý vyzerá podľa mňa skvostne. Fakt sa s tým vyhrali a mamut vyzerá úžasne teraz a to ste ešte vlastne nič nevideli. Zároveň ale pridali jednu úžasnú vec, ktorá mne osobne v Arku dosť chýbala. A to je, že si môžete rozmnožovať hmyz. Áno. Konečne môžem mať imprintované modlivky. Mimochodom, našiel som Bertu, bola celú dobu zavretá v našej množiarni. Takže moja chyba. Ja musím, pretože učiteľka poslala úkol. No jo, ale tak vždy si vieš pozrieť záznam. Ten skina tu sovu mi tam nech. Jo, jasne. Není problém. A je tu aj šťopka 1-2-4. Čau. Takže naša množiareň konečne prišla k úžitku, keďže
jedna vec, čo im rezultá, že keď nejaký hmyz znesie vajíčko, tak je to ako s Bloodstalkerom, že proste ostane prilepené na zemi, čo je dosť mrzuté, že už ani modlivky nemajú transportné vajíčka. Jo, asi by som si mohol aj vrátiť toto. Takže som ich liahol tu a už sa mi podarilo si aj nejaké naliahnuť a imprintovať, to vám hneď ukážem. Duchom, to je naša svorka vočích duchov a ochočil som ešte jedného nového medvedia, to je tento. Bolo 165 a sa mi poflakoval okolo bejsky, tak reku, že prečo nie. No a tuto máme tri výsledky môjho množenia. Máme vlastne 100% imprintovanú modlivku a dva motýle. Tá modlivka, neviem, čo sa stále buguje do zeme. Ale mám na ňu Ascendant sedlo s brutálnym armorom. A viete, imprint 100% a nedal som ešte žiadne body, neviem ani veľmi do čoho. Takže môžeme ju odskúšať, alebo ešte by sme si mohli skúsiť porovnať, ale ako môžete vidieť, tak tá modlivka je šialene rýchla. Takže ja si odtiaľ to rýchlo vyťahnem jednu obyčajnú, ktorá má sedlo. Aha, ty máš sedlo, dobre. Že vidíte, rozdiel, minimálne už teraz je tam rozdiel v rýchlosti. Že táto je o dosť pomalšia. A okrem, že sa stále buguje do zeme. Neviem prečo, a bolia z toho dosť oči. No a táto je rýchlejšia. To je taký najväčší rozdiel a túto odložím, lebo už mi začne byť trošička zle, ako sa trasie. Akože kým som na nej taký v pohode, ale to iba na zemi má taký problém, to je zvláštne. Bože, hrozné. A ja vlastne som neskúšal ešte ani damage, mám taký pocit. A čo ma privádza k myšlienke, že by som jej mohol dať meče do ruky, ale najprv chcem vyskúšať bez mečov damage. Asi tu nebudem úplne dlho, ale zdravím. Jo, zdravím ťa, Filip. Ahoj, som rád, že si prišiel. Okom, docela bych ti chcel ukázať naše zmutované Megalia Featherlighty. No, hádam sa na server, dostanem niekedy, ale moc sa mi tam až tak nechce teraz. A som rád, že stíham aspoň toto. A toto ma zaujíma, ten Grimus, aha, to je 85 level. Tak toho necháme tak. Nie je tu niečo použiteľnejšie? No a do Edikurus by asi šiel. Aký je to level? 20. Dobre, ty budeš výborný pokusný králik, takže normálne dáme damage 189. Auaj. A no, to som nechcel práve, ale dáme modlivke tento náš OP meč. Takže bolo 189 damage a teraz čože? Dobre, máme bojovú modlivku od teraz. Toto je masakér. A toto ma ešte zaujímavé, že tento útok má nejaký špeci damage. To si rýchlo otestujeme. No ja žasnem ako. Doteraz boli modlivky dobré, ale ty brďo, toto je sweet, toto prandončo. Toto bude krása, toto bude krása, takže a tam máme ovcu akurát. Lepšie bude, keď zostupím dole. Myslím, že ja som tu ovcu už minule videl, áno, to je samec, ale našiel som tam trošku ďalej jednu. Opa. Našiel som tam ďalej ďalšiu ovcu. A tá je nejaký level 140, takže tu si ideme na betón ochočiť. Len si asi potom zoberiem vývernu so sebou v rýchlosti. Slyšel si už mobilný počítačovek, že Among Us. Jo, počul som, mám to aj na telefóne, skúšal som to hrať, ale nepodarilo sa mi zatiaľ pripojiť ani na jeden server. Čo je dosť škoda. Nemajú to nejako preťažené proste. Takže ja si zoberiem meč naspäť s dovolením.
Nie, naspäť myslím ako dohod baru. Výborne. Ukážeme si aj tie motýle, len rýchlo pôjdem opáčiť Tyla Cole a prosím, že to sa mičkalo o 227. Tak sa ospravedlňujem za to, čo teraz budete musieť vidieť. Kde sme to boli? Mohol som ju aj s tou modlivkou zosekať. Á. Jo, motýle. Tú modlivku asi nechám niekde, kde s ňou nebude tak sekať. Toto bude dobre. A ešte motýle. No, s motýľou som pomerne sklamaný, pretože po imprinte ako im toho moc nepridalo. Oni myslím, že majú asi trošku väčšiu nosnosť. A to je tak všetko, ale inak movement speed tým, že tu lietací dinosaurus tak je rovnaká, takže je stále rovnako pomalý. Myslím, že akorát stamina je tam väčšia, že... Ty, môj svet, dobre. Tak, máme hromadu kinderiek, ktoré sme si mohli otvoriť. Pánečku. A celkom dobrý loot akože padá z nej a to vlastne krmím iba šutrami. Kebyže jej dávam, čo ja viem, mapy alebo niečo, craft, niečo, čo bolo craftené, tak to by bol iný masakr. No. Takže môžete vidieť, že... Je viac menej stále rovnaké. Možno proste lietať na obrovské more. Á, dobre, to tieba... Ty si nový. Môže byť, môže byť. A môžeme si, môžeme rovnako prdieť ten, ten pel z nás. No, ale mám tu nejaké ARK povinnosti teraz. Takže. Willow musíme ísť, ale inak my po... No, ako po tom update na tom DLCčkovom, tak my... Zmizli všetky farby z dinosaurov, dokonca mi sa vymazali z inventárov aj cukríky, čo je... No, vyslovene mrzuté. Ale tak. No, musím sa ešte opačiť, nie sú mikroraptory niekde, lebo to by... bola moja smrť. Ale nevidím tu nič také. Ten tam niečo asi skúša kúsať, ale... Už je po mne, už to v pohode. Áno, ďakujem za čas navyše, cením, veľmi cením. Nejaké kusance, to nás nemôže rozhodiť. Pif. Ten strom som mal rád, vieš o tom? Ako level 150 Rexa som tu myslím, že ešte nevidel ani. Toto je môj prvý level 100 pade. Už by si aj mohol začať kľaknúť, nie? Tak, a ešte tak dávam tomu jednu šípku a bude to dole. Dobre, tak dva šípku. No. To mi nehovor, že to minulo, to také neexistuje. Tieto šípky sú ale drahé, moja zlata. Dobre, už sa vracia. Nie, nevracia. Ale môžeme sa držať asi okolo... No. Alebo proste spravíme toto a hotovo. No, nejaké raptory, čokoľvek, čo by nám mohlo byť problémy. Nevidím, ale tam vidím veľmi peknú stegosaura. No, s celkom obstojným levelom. Takže... Mikroraptory ani nič také tu nie je. Dobre. Mám Primeat, ale, ale Rexa by som asi radšej ochočil cez Kibo, hlavne keď to je level 150. A dostaneme sa potom aj k tým zvieratám z TLCčka hneď. Mimochodom aj Tyla Cole dostal TLC update. To si potom za chvíľku ukážeme. A ty ma tu už irituješ celkom, vypadni. Potvorák asi. Fú. Budem mať kryštál, že nebudem vedieť čo s ním. Jo, Kibo som chcel. Vyrobil som si aj druhú cryo fridge, lebo mi dochádzalo miesto.
A tu mám vlastne takých dinosaurov, ktorých ešte budem používať určite, a potom tu mám takých, že... Aby nezavadzali, veď to už poznáte. No, ako ja som to nepozeral chat. Podívej sa na tú durabilitu meče. O, viem, že to nejako neodoberá, keď to na tej modlivke používam, že ono je to v pohode. A ten meč má dobrú durabilitu. Keď ti nejde pripojiť na server Among Us, daj si americké servere. Aha, okej, ďakujem za tip. No, kibo, kibo. To vypadá tak vtipne, když letos na tom, letíš na tom motýlovi. Jo, je to... Je to vtipné, nebudeme si klamať. Ale ten Rex má pekné farby, no. To, hej, a vlastne vy ste ešte nevideli všetkých ostatných Rexov, čo mám. Mám už ich celkom dosť nazbieraných a dokonca viacerí majú aj eventové farby. No má takú... Má vlastne fialové tieto veľké šupiny, svetlozelený chrbát, tmavozelená, jo, rozhodne veľmi pekné farby. Môžem len súhlasiť. Level 100 pade, hej. No, zješ už aspoň jeden? Lebo nechcem je tam nehať všetok. Dobre, a ten mikroraptor musí ísť preč. Počkaj, ak mi hitne toho Rexa, ja budem besný, to ale. Kde je? No dobre, ale keď už sme pri ochočovaní, tak ďalšou šikovnou novinkou v TLC update je, že pribudla nová ikonka a to je Taming List. Ten keď si otvorím, tak tu pekne teraz vidím do pekla. O, 165 mikroraptor. Ha, tak to skončím pod mečom. Mikroraptora mi nie je ľúto, keď je to takýto vysoký level. No, ale kde sme to boli? Jo. Taming group, teda toto taming list. Oh, dva kibli stačia, dobre. Počkaj, to je, musím zobrať ten zvyšok, lebo mi to zožere všetko. Potvora nenažraná. Tak, necháme tam jeden. A nejaké meso asi, ak mám inventári. Nech má radosť. A ja si vlastne takto môžem, aj keď mám kdekoľvek na mape si ochočujem dinosaury, tak si ich viem pekne trackovať. Že keď si dám teraz, si ju zvýrazním a mi to ukáže pekne, že ako je ďaleko odo mňa, aké má životy, aký má hlad a ako je na tom s ochočením. Čiže vlastne všetko to, čo potrebujete vedieť. Veľmi šikovné a chválim autorov za toto. Že už napríklad na minulom streame sme ochočovali troch stegosaurov a toto je vec, ktorá by sa celkom hodila v ten moment. A potom vám to myslím, že aj ukáže, keď už je ochočený. Takže proste samé užitočné veci. Dobre, nejaký malý Tylacoleo. Áno, niečo tu máme. 225. Á, skoro. To neverte mi, ako strudický kusne strašne, keď... Keď zabijem nejaké mláďa. No. Každopádne. Jo, až ja som si upravil... To si asi ukážeme z výšky. Máš tu ešte niečo zaujímavé pre mňa? Nemáš. Si ukážeme z výšky, lebo som trošička upravil aj no, našu... Mie, no, našu ohradku na taviacu pec. Že už to není ohradka, ale má to konečne... Ačka, to si ukážeme takto. Ale má to konečne strechu. Dokonca to je celkom pekne... Sa mi to je celkom pekne podarilo a vlastne som iba nehal tú pec, nech je tam v strede, pretože, no, dáva to zmysel, že to teplo niekam musí ísť. A už to aj bolo treba, už som to chcel strašne dávno spraviť, len som sa k tomu, no nie že nedostal, ale nechcelo sa mi a
som si potom dal jeden deň taký, že som si iba robil úpravy takto okolo základne. A hej, ako toto sa mi fest ľúbil, ako je to spravené. Krongy prišiel, čau, ahoj, aj Code je tu, Vojta. Divne na serveru se to nelakne, když zavinili i hodne malých dinu. Neviem, prečo tomu tak je popravde, ale v singli s tým proste mám problém. A keď už sme pri tom to grindri, tak si môžeme kinderka pootvárať. Takže, čo tu mám? Mastercraft, pistol, pike, Obyčajný luk, chytinový chestpiece, riot chestpiece, chytinové leginy, hlavne zjesť ten kibo. Pump action shotgun, ne, aha, a tu už kryštál, ale ešte som tu mal jeden primitív. Teraz, ktorý to je? Máme takto. A, toto je a Apprentice Shotgun. Ja mám radšej tú Pump Action Shotgun, takže... I keď tento chytinový chestplate... Áno, dobre, ten si nechám. Prečo tu mám... Fíha. Zaujímavé. Čo som chcel, jo, tie leginy môžeme dať do hája. Pike, mám lepší. Pumpovaciu brokovnicu mám tiež. A tento, no, akože s týmito Riot vecami už ani neviem čo robiť, mám ich toľko tak veľa. A môžeme si to spustiť. A všetko to prerobiť. Máme aspoň nejaké železo, nejakú cementing pastu. Samé užitočné veci. A Rex už je ochočený, vidíte, toto je úžasná vec. Kde je Willow? Akurát by ma ešte... Aha, tu si. Tak sa pozrieme. Akurát, že ja asi nemám žiadne krajopody na sebe, že? To ešte musíme napraviť. No tak, moriak. Inak moriaka som našiel v krajopode. Čo som ho nevedel minule nájsť. A myslel som si, že sa mi despawnol, tak bol akurát v kryospánku. Krajopod. Akurát by som ukázal všetkých rexov, ale nemôžem ich vyhádzať všetkých po sebe, lebo by upadli do kryospánku a bolo by to nemilé. Áno, áno, ja viem, že už je ochočený, už idem. Taming sa successful, máme vlastne max level Tyrannosaura. Nemusí mať dobré staty, ale na to, že to k streamu si myslím, že celkom úspech. No, ukáž sa mi, slečna nebezpečná. Výborné životy, výborný damage. Sakra. Ako nehádam sa, toto je celkovo výborný Rex. Rozhodne bude výborný na množenie ďalšie. Som späť, čo sa stalo. Ochočili sme si Rexa akurát. A idem, a už aby som vás nenapínal pol hodinu, tak ideme si konečne ukázať, že čo všetko je v tom TLC update, okrem teda množenia hmyzu. No, máme tu pokusného Stegosaura, ktorý je tu. No, Thylacoleo má novú vlastnosť a teraz keď vlastne pohryzem toho Stegosaura, tak dostal bleed efekt. Čiže ak vás teraz zrazí Thylacoleo na zem, tak myslím si, že asi je to už instantný rip a že z toho sa nedostanete nikdy. Potom žralok mať, vlastne Megalodon má tiež takú vlastnosť, dokonca má aj pack bonus, že myslím, že až 8 Megalodonov môžete mať, a ja by som si asi mohol gamu znižiť. Že až 8 Megalodonov, čo je šialené, keď si to vezmete. A tí majú pack bonus ako vlci napríklad, plus majú tiež ten bleed efekt, čiže Megalodony konečne dostali aspoň trochu pozornosti, ktorú si zaslúžia podľa mňa. Akurát asi spravím takú vec, že si to vyho... lebo som si to...
chcel dať no, na obrazovku, ale ja som si to chcel všetky tie zmeny ukázať. Takže toto sú staré DLC. No, toto je ten najnovší. Takže najhlavnejšie mamuty stegosaury, to si ukážeme. Tak očividne tu... No, dobre. Tak to asi toho nenačítam moc, takže sa ospravedlňujem za zdržanie. Ale skúsim tak z pamäti všetko vypovedať. Genesis 2 je taký super. No, na to sa fest teším. Vy čo ma sledíte na Instagrame, tak ja som tam vlastne dával všetky novinky, ktoré majú byť v tom novom Genesise a veľmi som zvedavý na to. A ešte ma napadá taká vec, že by som asi mohol tú pec spustiť, lebo máme tam hromadu železa, bol som sa s Ankylosaurom prejsť. No, takú jednu nevinnú vychádzku, to je 114. Bože, prečo mi to robíte? No a pred nami stoja dve hlavné hviezdy. Vyčas a môžete si kľudne dať predošlý stream a tak ku koncu si ho zapnúť, lebo tam som vlastne ukazoval mamuty a stegosaury. A aby ste si pozreli rozdiely. No a teraz samozrejme ide noc. Tak aby sme trošku lepšie videli. Tak tu máme stegosaura a mamuta. Tí istí, akí boli na konci posledného streamu. Takže mamut prešiel obrovskou zmenou. Už keď sa pozriete, že proste je vyšší, taký trošku štíhlejší. Tá srsť vyzerá v o mnoho krajšie. Nevyzerá, aký bol proste slepený od sopľa, alebo čo. Oči má pekné a taký celkom zaujímavý detail, že no tak toto síce není vidno, ale už mu odstránili z modelu zadok. Teda ako rytnú dieru, keď to mám tak povedať. Jo, presne to demonstroval teraz, lebo predtým ten mamut tú bodku mal a to vlastne bolo asi jediné zviera v celom arku, ktoré to malo. No a aj to sedlo vyzerá úplne inak, s tým, že ja som s tým sedlom nerobil absolútne nič. Všetky sedlá sú teraz, vlastne budú teraz takéto, že budú mať zabudovaný v sebe bubon, ktorý dáva efekt, teraz neviem, jak sa to volá, ale to si hneď ukážeme. Teraz počkaj, passenger seat a rovno si sadneme na bubon a toto okolo nás tak je rádius, ktorý ten bubon ovplyvní. Tak začneme bubnovať. Taká minihra nám tu v podstate beží a jo. A máme efekt Ready for War. Čiže Recover Stamina and Immune to Fear. Čiže kebyže idem na mamutovi ochočovať Utyrannusa a sú okolo mňa nejaké menšie dinosaury, tak vlastne sú imúne voči tomu Fear Roar. A navyše tá hudba znie celkom dosť dobre. Je akurát mrzuté, že musíte byť dvaja na to, aby ten bubon fungoval. Ale tak nejako si to kompenzovať musí, nemôže byť až také úžasné. No, a takto si sadneme normálne. A akurát si ešte zvýšim gamu. Nech niečo vidíme. No, to sedlo vyzerá rozhodne veľmi pekne. A prišiel Layer 99, ako sa tu máte? Čau, ahoj, zdravím ťa. No. A mamut má mimochodom aj úplne inú animáciu chôdze. To... Čakaj, natočím si ho takto.
No. Že tak sa celý viacej prehýba do strán a tie nohy tým, že ich má také dlhšie, tak to proste pôsobí aj tak reálnejšie. No a keď šprintíme, tak to vyzerá tiež o mnoho lepšie. No a nový model a nové sedlo nie je úplne všetko. Asi by som mal dať level. 13 levelov, ale chcel som si ešte skúsiť potom množiť, takže za to budete mu to musieť odpustiť. A kúkať na toho ňoklina, jak nám sedí na klíne. Zlatý. No. Takže, jo. Má, vlastne má klasický... No nie, toto je iné, ale útoky mu ostali. Má takýto náraz klamy. Toto je novinka. S týmto vlastne dokážeme čapnúť nejakého malého dinosaura. Skúsim nájsť nejakého obetného baránka. A už dokonca cez tú hlavu mamuta aj vidno, keď sedíte na ňom. Tu som niekde videl Fiomiu. A, tu je. Fiomia by mala ísť zdvihnúť. Takže počkaj, sa akurát napijem. Mám sucho v hrdle. Firelin as man I won that game. Yeah, it's an awesome game. Takže... A je, zdá sa to! Takže, počkaj, počkaj, toto si ukážeme teraz. Sledujte to. Môžeme takto vlastne chytiť hráčov, malých dinosaurov. A jedna výborná vec, čo sa dá takto robiť. Neviem teraz síce, ktorou klávesou sa to... No, ktorým tlačidlom sa to robí. Ale môžem ho zahodiť dopreč. Whee! Yep, tým istým, ktorým to aj chytáte. A mám taký pocit, že kebyže ho teraz čapnem ešte raz, tak s ním dokážem... No, tak by myslel som si, že s ním švihnem o zem, ale to asi nebude ten prípad. Takže eat. Teraz asi bude utekať, jo. A takto kebyže chytíte si takto prasa a môžete potom za pomoci druhého hráča si ho ochočiť. No a posledná taká vec, ktorá je zaujímavá pri mamutovi, tak je toto. Toto je Fear Roar, prosím pekne. A je to vlastne niečo, je to vlastne podobné ako má Utyranus, že kebyže prídem k nejakému malému dinosaurovi a použijem toto. Aha, ďalší malý Tyla Koleo. Musím dať bacha na stromy, aby som si nezvalil nejaký, ktorý by som chcel, lebo ja tu tie stromy nechávam na schvál. Ja to tu mám úplne holé a vyrúbané. Takže rýchlo si skočíme dole. No čo? Či počkať, aha, to bola asi to prasa. Dobre, tak ešte ty máš čas, ale toto si poprosím, ďakujem. Skrátka, mamuty teraz budú ešte viacej užitočné a samozrejme, že drevo zbierajú stále rovnako dobre, plus majú ešte vyššiu redukciu váhy na drevo. Myslím, že teraz je to 85%. Vážne, kvecel. Myslím, že teraz je to ešte viacej. A jedna vec, čo vraj funguje, tak som chcel skúsiť. Yes! Keď vlastne použijem Fear Roar vo vode, tak sa ošplechám vodou. A myslím, že dokonca, že mi to aj doplní vodu. Čo môžeme aj vyskúšať asi. Ja, že bo ja tu teraz budem takto, ja si to behnem k tomu Stegosaurovi. On by mi, áno, už mi to sciceva dole vodu. Skočím si ku Stegovi a naspäť a potom skúsim ten Fear Roar vo vode. Do you have a griffin? Yes, I do. I can show you right away. Back z tego server sa dostaneme za chvíľku. Ešte ukážeme griffina rýchlo. Griffin, griffin, griffin. A tam je. A máme tu malého Tylu. Oh. Dvojčata. Akurát sa zľakli, že tu je niekde mŕtvolka, že? Jep, to som neodpratal. Zlikvidujem ich neskôr. So, this is my griffin. His name is Moriak, or Turkey in English. And he's a good boy.
Budem potrebovať, ako teraz pomýšľam, že ako zlikvidujem tie mláďatá. Budem musieť asi takto. Lebo oni sa mi to potom budú presmrádzať a... Dobre, to je jeden problém a... Tu je druhý problém. Potrebujem level 27. Dobre, takže... To by bolo a chcel som i o tú vodu. Takže mám trošku stisnuté z vody. Hop. Takže teraz máme 74. A máme 99. Oho, to funguje. Nie, že nemusíme zliezať z mamuta dole a... Proste sa ošpriecháme vodou a sme safe. Nice. Toto je, ako mamut je teraz super multifunkčné vozítko. Nie som si istý, čo je najväčšie, čo dokážeme chytiť. Myslím, že asi parasaur mám taký pocit, alebo kôň. Mám taký pocit, že on to má asi rozmedzie toho, čo dokáže Argenta vyschytiť, ale... Proste napríklad Stegosaura s tým nechytíme. Ak by to niekoho zaujímalo. No, a teraz... Čo mi tu seká? A teraz asi to ešte... A teraz ďalšia zaujímavá vec, Stegosaurus. No, Stegosaurus doteraz bol dobrý ako soaker, že do seba vedel... No, že proste zvládol veľa nábojov z turiet, dával celkom obstojný damage, vedel celkom efektívne zbierať bobule. No a... Po TLC update, keď si všimnete, tak sa mu teraz zmenili tie dosky na chrbte. A Stegosaurus, ako som už aj na minulom streame spomínal, on má teraz tak niečo ako prevodovku. Že viete prepínať medzi troma režimami a to je myslím, že Sharpened Plate Mode, Hardened Plate Mode a Heavy Plate Mode. Každý má... No, môžeme si ukázať trošička lepšie tie farby. Myslím, že toto by mal byť ten Hardened Plate Mode. Toto, áno, toto je Heavy Plate. Toto je Sharpened. A toto je Hardened. Dobre, dobre, som vravil. Každý má nejaké... iné vlastnosti, ale tento Sharpened je asi taký najúžitočnejší. Tí stegové sú super, no to teda. Neplánuješ ešte nejaké natočiť Zoo Tycoon alebo nejakú podobnú hru, no pokiaľ niečo také bude aj na Playko, s radosťou. A tam máme Paraceratérium 135, no. Inak niekde som tu mal aj Galimimu sa naleveli 150, takže dosť uvažujem, že by som si ešte vyrobil dneska pascu, aby som si mesi ochočili Galimima. Neviem, či to náhodou není aj on pred nami. Nie, to je iba 50. Tak dúfam, že nás tam chvíľku počká, pretože by som mile rád vyskúšal tohto Stegosaura. Mohol som si síce ich asi skúsiť rozmnožiť a imprintovať, nech je trošku rýchlejší, ale... To by som nechcel. A tam asi bude tá 150-ka... Nie, to ide... Skaj sa chvíľku naspawnovalo, až to všetko skáže, že kedy? No, dobře. Myslím, že teraz kebyže ho čapnem, nie, on mi utečie. Aha, teraz by som ho... No. On mi tam ten kurzor zasvietil na červeno, takže... No, tento bude teraz chvíľku utekať, nevadí. Vďaka tomu kurzoru viete napichnúť nejakého dinosaura. Áno, napichnúť. A necháte ho vykrvácať. Je to brutálne, ale účinné. A tamto je čo, ten medveď? Ďalší? Bože. By som si mohol byť armádu medvedev a s tým ísť na bossa. Ale ten kurzor je užitočný, lebo môžem si aspoň bez problémov vytiahnuť ďaleko. A jaký kompik tu ide okolo mňa? A neviem ho ani trafiť, to budem môcť... Dobre, tak spravíme takto. 165 kompík, ale kompíci sú useless.
Z čoho som taký ťažký? Aha, ja som zvedel strom. No, tento Sharpened Plate mod, ako môžete vidieť, tak zbiera lepšie drevo ako Thatch. A na čom odskúšame tie režimy? A myslím, že teraz, kebyže je okolo mňa Mikroraptor, tak ma nemajú ani vedieť zhodiť, čo je brutálne plus. A ešte by som chcel skúsiť, že ako sa napicháva. Vyskúšame na tom Troodonovi, ak sa prestane hýbať teda. No tak nehyb sa. Ja ťa potrebujem ako pokusného králička. No dobre, no. Tak asi nič. No. Skvelé. Bože, strašné zvuky vydávajú. Tam sú ďalší troodoni, tak vyskúšame. A na tom jeleňovi napríklad, alebo čo? Aký lebo? No, to je škoda, nebude. Fakt to chcelo imprintovaného stegosaura, lebo toto je prúser s tým chodiť. Najväčší je asi Rex. Hej, to som registroval, že dokáže aj Rexa napichnúť. Iba toto by malo ísť. Nie. No, teraz začne utekať. Ale zase som porazil strom. Ach. Škoda, že majú nejakú aspoň čo len 20% redukciu na drevo, alebo čo. O tom medvedia asi radšej ďalej, keď je celkom krvavý, že sa tu asi s niečím popral. Kde tu ešte je v diaľke nejaký pokusný subjekt? Ešte môžem skúsiť. Aha, tam sú ďalšie stegosaury. Až tu sa mi spawnuli dva tak stegosaury, proste len tak. A celkom pekné sú, ale nemajú také úžasné levely. Toto je čo, 55. Chcel by to skôr nejakého šablezuba, alebo niečo, čo proste sa bude brániť, lebo inak to nenapichnem. Väčšinou takýchto veľkých dinosaurov proste musíte nezautočiť, až potom vám to povolí. Tak si užite vychádzkovú jazdu, toto je čo, pri východe slnka. Najväčší zvý... Aha, jo, Rex je najväčší zvíce, čo môžeš napichnúť, jo. Čo inak, keď si zoberiete, tak celkom dosť OP, že sedlo na Stegosaura je na leveli 26. A vlastne už na level 26 máte dinosaura, s ktorým dokážete proste nechať vykrvácať Tyrannosaura. Keď si tak vezmete, level 26, to ešte nie ste ani v Metal Tier. Čiže mám taký pocit, že asi neskôr vydajú nejaký update, že sedlo na Stegosaura trošku vyššie zdvihnú na vyšší level. Stegosaury sú úžasní. Ako sú veľmi pekní. A celkom veľké plus je to, že ich môžeme nájsť na vyšších leveloch ako obyčajných stegosauroch. Ale inak týchto dvoch bohužiaľ nemám pre nevyužitie. Možno kebyže niekedy v núdzi budem potrebovať elektroniky alebo také dačo. No, a máme tu ešte Hienodonov. Tak Hienodon je ďalšie zviera v arku, ktoré som v živote neochočil. Tak vyskúšame napichnúť niekoho, niektorého z nich. Ak neutečú teda. Sa to asi aj nebude dať. No, teraz sú iba dvaja, takže budú zdrhať. Ten Ankylosaurus by bol dobrý cieľ. Dúfam, že nie je nejaký dobrý. 25. Výborne, konečne nejaký rozumný subjekt. No to budeš nehrať niekdy na serveru? Neviem ti povedať popravde, lebo nemám na to moc čas. Takže vyskúšame Ankylosaura, to by už mal byť. Takže, myslím, že musia mať, áno, pod nejakú úroveň. A teraz kto, pod nejakú úroveň životy a teraz musím akurát skúsiť. Ah, yes!
Bože, ešte aké zvuky to vydáva, to je nechutné. Ale celkom dobrý DPS to má. A teraz akože... Oh, masaker. Tak ste videli, ako to funguje. Konečne po takej dlhej prechádzke. Akurát by som ešte vyskúšal to, že ma Mikroraptor nevie zhodiť, ale to by som musel ísť zase niekde tam a na Stegosaurovi ísť, čo by bol ako za trest. No, Heavy Plate, myslím, že s Heavy Plateom som trochu pomalší, mám taký pocit. You are heavy, regent... Slow... Aha, jasne, teraz mám ako ochranu pred slowness. Nie, blbo, slowness, viem, že ja viem dať slowness. A toto je... A tento nás chráni pred zhodením. A food... Počkaj, benefit... Jasne. A tento režim je taký najlepší. No dobre. Tak sa pomaly, doslova pomaly môžeme vrátiť. To čo je tam dole? Ďalší Hynodon. Čo to je, to 25-ka? To je asi jeden z tých. No jo, takže ja som s týmto ako maximálne spokojný. A čo by ste povedali na to, kebyže skúsim ísť pohľadať toho level 150 Gallimimusa a ochočili by sme si aj toho. Čo by na to? Ja ešte tú ovcu tam vlastne mám, bože. Musím ešte po tú ovcu ísť, ale to už pôjdem asi... si zoberiem krajopod a to so sobou pôjdem ju hľadať. A už asi ďalšia malého tela kola budeme mať. Možno aj viacerých, lebo... Tento Stegosaurus to je neskutočne pomalá vec. Nič proti kámo, ale fakt. A navyše neimprintovaný, nerozmnožený, hotové nešťastie. Páči sa mi to, že to je fakt ako taká prevodovka. Je to cool. Dinosaurus s prevodovkou, taký shift gear. Opa. Au, o, nevadí. Nie. Viete čo, vlastne nechám, tu mám taký pocit, lebo už nemám vnútornú sílu na to, aby som ďalej s ním bežal. A tam vidím toho... To je tá stop... Nie, to je 90-ka. Jo, viem, že je tu enemy a ten enemy môže byť čoskoro priateľ, ale musím sa k nemu dostať najprv. Gacha produkuje kinderka ďalšie. Neviem, či to chcem teraz zbierať. No, toto je čo? 112. Stále nie to, čo potrebujem. Hlavne ho musím zlikvidovať, aby mu potom sa nerozutekali. Dobre. Takže, krajopod. Alebo si asi zrovna zoberiem viacej. Moc ich tu síce už nemám, ale... Oni nie sú nejako drahé na výrobu. Hlavne s mojimi zdrojmi teraz to nie je vôbec problém vycraftiť. No, tá ovca bola na takom kopčeku, že tam sa teoreticky k nej nemuselo nič dostať. Takže robíme swoop. Dobre, dáme si Hunt Predator Vision. No, kde to bolo teraz? Tu máme supply drop. Á, už tam je tá ovca, super. Nepohlas. A ja som si nezobral koláč na ochočenie. Bože, ja som pako. Čo tu máme? Á, nič, čo by som použil, sorry. Nemám ten koláč u teba v inventári? Myslím, že asi nie, že? Nie. Bože. Na tú ovcu som tiež narazil úplne náhodne, lebo 140. Ja už som dlhšie vraval, že by som si chcel ochočiť ovcu. A páči sa mi predstava, že by som mal takú malú farmu. Na tie ovečky.
Ako aberrant ovce sú krajšie, ale tak asi všetky aberrant dinosaury sú krajšie, keďže svietia. A keď už hovoríme o aberrant dinosauroch, tak bazilisk dostal tiež zmenu a to, že má oči. Že predtým nemal oči a teraz má oči. To je čo? Jo, takže ešte ten kybl si akurát odložím, teraz ho nebudem potrebovať. Nie, až by sa hneď pokazil. Jo, mám tu ešte jedného Tegraptora nového. Takú tekvicovú farbu má zaujímavú. A niekde mi tu pobehuje... Oni... Gali. Ty si ktorý? Ty sa 90-ka? Bože, keby niečo, tak ešte vidím. Tieto sa mi... Ty brďo, koľko vajec znášajú tu. Ukáž sa mi level. 90. Pánečku. Mimochodom, Jutyrannusovia znášajú najkvalitnejšie vajíčka. Preto ich tu mám. A to mám iba dve samičky, že nemám samca ani. Sú veci. A samca som aj chcel ochočiť, ale som sa k tomu ako si nedostal. Asi ako k veľa ďalším veciam. Máme celú fialovú aberrant ovcu. Ó, oh, to znie nice. Takže sa po tú ovcu vrátim. Už je to celkom doba, čo som ochočil ovcu. Naposledy ešte hádam s Barikom na Valgueru. Takže našťastie ovca sa ochočuje veľmi jednoducho, pokiaľ na to máte veci. Stačí vám jeden kús sweet veggie cake. Je jedno, aký je level tá ovca, ale lepšie je, keď je to vyšší level. Aj keby to je level 150 alebo 300, tak vám stačí jeden kus koláču. A viete si ju je osedlať, ale nosnosť tej ovce je viac než biedna. Kebyže nájdem ešte nejakého barana, nejaký dobrý level, tak si môžeme započať našu farmu. No. Oni sa tu zvyknú spawnovať, ako nie síce tak hojne, ale tu v tomto lesiku ich býva celkom dosť. A mňa ešte zaujíma, že kam sa podiel ten Gallimimus, pretože moje šťastie je také, že vždy, keď je takýto dinosaurus... tu si, dobre. Že vždy, keď je takýto dinosaurus na vysokom leveli v mojom okolí, tak sa despawne. Budem to ešte musieť nejako poriešiť s tým medveďom a ideálne ho odlákať, pretože Gallimimus sa do pasce nalákam jedine cez Rare Flower, keď si dám a to natriguje všetky dinosaury na okolí. Aha, ideš po mne, dobre. No poď. Ťa potrebujem ďalej, aby si bol. Že stále ho počujem za sebou. Dobre, odvedieme ho niekam, aspoň sem. Ideš, výborne. Dobre, to postačí. A mimo render. A takto sa dá zbaviť problémov, proste pred nimi uletíte. Dobre, pasca, čo potrebujem? Myslím, že na to by som už mal mať veci vycraftené. U našej She-Hulk by mali byť. Wow, tak teraz sa mi to ale že brutálne kuslo, za to sorry. Ale ešte prvý spravím čokoľvek ďalšie, tak tie vajíčka si musím schovať. Ešte tu máme toto jedno sovie vajíčko. Nejaké kryštály? Nie. No myslel som ako také tie svetelkujúce. Takže, škoda, že sa nedajú chladničky ofarbiť, skúšal som, ale nejde to. Takže, ek, šup. A tá pasca na Gallimimus, nebudem potrebovať nejakú veľkú tú pascu. No, čo tu máme? No, schody budem minimálne 4 potrebovať určite. Ha.
Dobre, tak nemám tu úplne všetko. Tento Tyler Cole podotýkam, že sa, no, sa sem dostal omylom. Ale niekde by som tu mal mať ešte materiály. Toto není ono. Kam som to dal, sakra? Nehovorím, že teraz by musel ešte kraftiť všetko. Počkať, wood, stone. No pri sám Bohu. Ty braťo. Fakt skvelé. Vieš mi ešte zobrať kryštály? Vieš, dobre. Takže kryštál. Toto je večné trápenie s priestorom. Dostal 7? 216, sorry. To som nechcel. Willow, kde si? Lebo toto ma už nebaví. Dobre, rýchly kusanec. Ti sa mi tiež nepáči, že tu si. Nevieš ísť preč odtiaľ? O, vieš, dobre. Otrava napotkaný. Takže. No, ale nemáme teč, takže nevykraftím nič. Oh well. Ako, mohol by som aj toho mamuta použiť, ale už mám teraz tohto Thorny draka vylevleného. Však pozrite, ako si ide. A ešte ako nejaký teč si nazbieram. No, tu už by som mal mať asi dosť. Dobre. A čo budem potrebovať? No, mne vlastne stačia... Dobre, takže to máme 2, 4, 6, 8. Raz, 2, 3. 8 týchto. Schody mám a... Stĺpik asi tiež iba jeden. A postavím si tak úplne, že jednoduchú pascu, ktorú mi dúfam nepreskočí. Takže tu si ho odparkujeme. Akurát si ešte chvíľku počkam. Dobre, schody mám. Toto mám. Že asi už viacej nepotrebujem. Ale aby som bol prisahal, že som mal viac toho materiálu. Čo ho má Willow, alebo... Kde je vlastne Willow zase? Strácam svojich vakolevov. Takže... To asi nemáš, čo? Máš kopec mesa? Máš ako tie bránky, s ktorými som si označoval supply dropy červené v púšti. Tak nič. No, každopádne si zoberieme nejaké rare flowers, ktorých mám celkom dosť, až by som si asi konečne mohol mohol nejaký úl zohnať. No vlastne, keď máte včeli úl, tak tie včeli potom že, sa krmia na tých rare flowers a produkujú med. A na tejto mape sa tie včelie úle nachádzajú vo veľmi hojnom počte. Počkať, á, to je Gallimimus, ok, toho spotrebujeme. No, týchto musíme zlikvidovať. To je jeden problém, druhý problém.
z toho Galiho nájsť ešte akurát spravíme jednu vec. Toto musíme vyhodiť. Nech tu sa hýbeme trochu rýchlejšie. A ty si tá 150-ka? Áno. Čo ja viem, tu je to rovné, tu to môžem postaviť. Dúfam, že som sa neprepočítal, ale nemal by som. No, mrzuté je to, že Galimi má od nejakého updateu spred asi roka a pol už neviete chytiť s Argentavisom, predtým sa to dalo. Takisto aj Prokop Todona, že do pasce ich vlastne viete dostať už len takýmto spôsobom, ako idem ja teraz spraviť. Je to otravné, ale bohužiaľ je to jediná cesta. No, takto si neskôr budem musieť uväzniť aj toho medveďa, keď budem potrebovať. Stĺpík. Ideálne z tejto strany. Tak. Schodov by som mal mať dosť. Ešte som si ich zobral viacej, lebo tu by sa mohol zabagnúť. No, a teraz tu bude chcieť trpezlivosť. Kde je? Tu je. Jo, pôjde po nás chvíľu. Bohužiaľ on chvíľu. Dobre. Ešte! Dobre, na prvý krát to som ani niečo... A ty čo? Jelene, našťastie tieto samičky, jelene, našťastie nevedia dávať damage. Teraz je... triggered na tú pascu. Čo ma privádza k myšlienke, že ja ešte budem potrebovať narkotika, lebo Galimimom strašne rýchlo klesá torpor. Ty brďo. Si sa tu činili a máme tu hneď aj samičku na level 40. To by šlo. Na Galimi musel by som sedel raz v živote, keď mali ešte chalani na Ragnaroku ochočeného. Narkotika? Nie som si istý, aký kibl potrebujem, ale zberem si ten žltý pre istotu. Keďže to je taký, no... druhý najvyšší týr a neverím, že bude ja si to radšej vygooglím rýchlo. Nie, to som nechcel, ja si teba rýchlo ešte pozriem. Galimimus. Simple kibol iba. OK, tak ešte som ten žltý nepoužil, lebo to by bolo veľké plýtvanie. To by bolo veľmi veľké plýtvanie. A mám simple? Mám dva kúsky. Ja si zoberiem asi z tohto nejaké 4, to by malo stačiť. Keď na Tyrannosaura som potreboval dva kúsky. No, mám šokové uspávacie šípky. Lepšie je používať mimochodom pušku ako kušu. A toto ma privádza k myšlienke, ty si ten samčúr, áno. No, my si tu noví. Žiadny level, ktorý by som ľutoval, ale teba si zoberiem so sebou. Kde je tá pasca? To čo tam beží? To hádam, nie! To si... Urlovie ho vážne zožralo. Ty... A neblbosť, dvaja sú tam. Jak to? Zaujímavé. Som si myslel, že ho tá Purlovia zožrala.
Nevadí, nehádam sa, vôbec sa nehádam, je to všetko v poriadku. Takže teraz sa povedz, bude sranda ich triafať jedného cez druhého. Lebo skúsim uspať tú 140, keď už som ho trafil. Idem dávať headshot. Dobre, jeden je dole. No, sice sú to obidve samičky, ale... Dobre. A teraz vidíte, že im brutálne rýchlo klesá torpor. Dúfam, že teraz bude dosť kyblu, ale pre nich. Tu sol nepotrebujem. Ale... Počkaj, bolo 45? Tak moment, tak predsa... Tak predsa mi on zožral tú 150-ku. No jo. Sad story. A vidíte, toto je proste moje šťastie. Tá pudlovia ma vytočila neskutočne. No nič, to nakrmím. Dám mu tam... To drevo som tam nechcel dať. Dobre, koľko mu dá jeden... Jože, ja som teraz ten narkotika štopol. Asi mu hodím tam celý stack rovno. Tak. No, to by malo vydržať na chvíľu. Zapneme si toho Taming Buddyho. Nech viem. Bere torpost. Aha. Tak to šlo rýchlo. Poprosím si kybol naspäť. Štve ma, že sa spawnla tá turlovia. A to ako... Nemám skrátka slov vôbec. Ako aj 140 je OK, ale... No, proste vidíte, choďte na akékoľvek ochočovanie pripravený a nebudú sa vám stávať takéto hlúposti. Aj tam slimák. Počkaj, ty si... Čo? Ako? Dobre. Toto nechápem teraz. Nerozumiem tomu, ale nehádam sa. Dobre. To nechápem, jak sa... Ak je to on, tak nechápem, ako sa dostal z tej pasce. Vôbec nechápem. Majú strašne desivý kukuč, tí... A dá? Viete dávať headshot, ale na to, aké majú... malé hlavičky, tak... jo. Tak to tým pádom ani nebudem musieť asi veľmi... tie narkotika tam štopať. Dobre, nevadí. Ale... Keď nemáte tak zvýšené staty na serveroch ako ja, tak treba tam tie narkotika, lebo oni sa strašne rýchlo zobudia. Ale je tam achatina. Čo by bolo rozhodne šikovné. Sice ja už mám dve achatiny, ale čím viac achatín, tým viac Adidas. Ja som ju tu videl, tu je. Aha, level 15, tak to nič. Lepšie je na vyššom levele, potom má vyšší hangr v hangre a nemusí tak často krmiť, lebo oni žerú len ten sweet veggie cake a ten je pomerne drahý na výrobu. I keď na druhú stranu... Dobre, ja si počkám, keď budeme tak v polke ten torpor a... No, a potom ho skúsim nakrmiť. Taktiež Taming Buddy. Jo, a ten... Je tu ešte niečo zaujímavé poblízku? Sa tu možno niečo spawnulo ešte ďalšie, okrem tých... teror vtákov a... purloví, ktoré vám ničia tamy. Tam je akurát... Troodon. Strašne by som chcel druhého Giganotosaura.
ideálne samca, aby som si ich mohol rozmnožiť konečne. Aha, dvakrát kýbol, ešte som mu tam dal dvakrát, ale pre každú istotu trošku dokrmím. Teraz už len tak sa neprebudí. Ak ešte niečo také, čo by ste chceli, by som robil. Dodo mutace na megali prebehli úspešne. Tak to je super. A jo, to som zabudol. Čo keď hovoríš o tých megalosauroch, tak som chcel niečo ukázať. Tak, dúfam, že sa mi to podarí za chvíľku. Posledný krajopod. A máme teraz samca a samičku, takže máme galimimov na rozmnoženie. Super. No tak, pohni trošku. Ja reku, že tí, čo sú pod zdrogoni, tak majú veľký hlad, ale to asi iba platí pri diablovom steble. No, Gallimimus má taký zaujímavý model celkom. Ak má tie pierka iba na hlave, ak taký hrebienok. Takže si tie zoberieme. Ďakujem. Takže konečne máme Gallimima. Toto boli prvé Gallimimusy, ktoré som kedy ochočil. A v arku máte vlastne aj achievement, že ochočiť si každého možného dinosaura. A tieto vajíčka si ešte s dovolením zoberiem. Nebudeme to tu nehať pre seba tak ležať. A už sa nám asi narodili ďalšie tajlovia. Určite ich tam už behá celkom dosť. Takže. Á, 227, konečne. Prosím, že je to samička. Fuck. To už je tretí. Tento jeden, toto je tiež samec. No porazí ma. No nič to, takže options, unclaim. Takže sorry drobec, ale bohužiaľ nemám pre teba využitie. No, Megalosaurus. Ako, ja som nevedel, že sa na tej, no nie že nevedel, ale nemal som šťastie na to, aby som niekedy v arku narazil na Megalosaura. Možno okrem Aberrationu. I keď vlastne, no, tam tiež asi nie. A teraz akurát tu mám Terezinosaura. A podarilo sa mi nájsť na tejto mapke proste len tak voľne pohodených megalosaurov, hej. Tuto 134. Ako neboli to nejaké úžasné levely, ale proste máte free megalosaury, tak prečo si ich neochočiť? Ono, našiel som ich tam, kde sú špičky tej, no, tých kvázi listov na mojej rukavici, že našiel som ich tam v tej oblasti. Áno, ma iba tak si proste ležali voľne pohodený v lese. A kebyže nesedím na sove, tak ich ani nenájdem. A ja by som tu niekde mal mať sedla na Megalosaury ešte z Genesisu. Teda, ak som si ich bral. Jo, mám tu až jedno. Ale viem, že ja som ich tam mal určite viacej. Akurát teraz je, a už je taký, že večer. A megalosaury sú neuveriteľne roztomilé z jedného prostého dôvodu. Oni proste spia takto cez deň. Čo je skutočne super. Ako nie je to super, keď ich chcete používať, ale mne to príde strašne roztomilé. Toto si ešte hodím.
Takže toto je jeden z Megalosauroň, boli nejako okolo levelu 90. Takže teraz tu proste spí a doháňa deficit spánku. Takže ho nebudeme rušiť, akurát čo tak mu dáme, teda jej dáme sedlo. Dá sa to vôbec, keď spí? Nedá, no super. Tak, budem musieť chvíľku počkať. A čo za vtedy budeme robiť, kým bude noc? Dobre, pozbierame si ešte Kinder vajíčka. No, neviem, teraz sú pri mne. A ty ma tu už tiež celkom irituješ, uvedomuješ si to, vypadni. Už. Ja by som si asi zobral sovu. Počujem ju, ale nevidím ju. Aha, tam je. Tebe koľko ešte ostáva? Dobre, máš ešte čas. A kým bude noc, kým sa zobudí, tak by som asi možno šiel trošku prešmejdiť okolie. A možno by som šiel asi na púšť, že či tam sa nespavnul nejaký Giganotosaurus náhodou. Len tak, opáčiť. Ďalšie tie sú vtáky. Alebo prípadne nejaký supply drop, napríklad aj tento. Toto vyzerá, že by mohol byť žltý. I keď čím som bližšie, tým mám väčšie pochybnosti. Jo, je to obyčajný biely. To čo je tam? Aha, to sú mikroraptory. No, ušiel z útesu, nestiažujem sa. Čo tu máme? Á, tie šípy využijem. Toto nepotrebujem. Ale ten preserving salt si zoberiem, ten potrebujem. A zvyšok necháme na náhode. Že ako tieto megalosauričom teraz myslím, že by som mal mať buď dve samice, alebo samca a samicu. Ono nie sú nejaký extra úžasný level, takže ich množiť nebudem. Ako mám kamu trojku? Ja len som chcel, aby ste vedeli, že dajú sa na tejto mape nájsť, čo som bol sám veľmi prekvapený, že som ich našiel. Bo už je 6 hodín. Iba tak si vychodáme prelet cez púšť, či nenájdeme niečo zaujímavé. Počkaj, toto je kamenný golem, že? Nie, to je iba kameň, ktorý vyzerá ako kamenný golem. Vyskúšame toho Megalosaura a prednešok to už necháme tak. Tak, schválne, dáme si trošička taký priateľnejší pohľad. Uvidíme, či niečo uvidíme. To sú nejaké modlivky akurát. Toto je duch, či normálne? Neviem, či sa teraz tí duchovia despawnuli všetci. Alebo či sa tu ešte vyskytujú niekde. No, to je naša pasca na Giganotosaura. Stále tak tajne dúfam, že sa v okolí tej pasce spavne druhý, ale bohužiaľ, dokonca ani Titanosaury sa mi nespawnujú. Že už som proste fest dlho tu nevidím žiadneho Titanosaura. A to som tu aj vykášal tie modlivky, že chodil som a dokonca aj tých púštnych červov som lovil, že mali šancu sa spawnúť, ale nenaspawnovali sa. Čo ma celkom dosť mrzí a nechcem kvôli tomu robiť zbytočne Dino Wipe. A ešte možno nejaký supply drop, kebyže sa nájde, by som sa vôbec nenahneval. Ja už som si k jednému dával aj značku. Takže teoret... A, počka, tam je jeden, ale bez značky. A, škoda, ja asi nemám bránky teraz pri sebe, že nie? Nemám. Dobre, takže zlikvidujeme asi tú hadicu najprv.
To je jaký level? Aha, 165. Tento chrobák tu čo? 20. No, tých už sa snažím taký vyšší level, keď tak, ale mám ich dosť každopádne. Takže, čo pekného tu máme? Toto je nice. Aj tak som sa chcel v nejakej blízkej dobe pozrieť pod hladinu vody. Keďže, keď sa pozrieš, tak to more tu nie je malé. A dokonca sa tu dajú nájsť celkom veľmi zaujímavé oblasti, kde sa spawnujú iba konkrétne dinosaury. Napríklad ja som si v živote neochočil ešte mosasaura, plesiosaura, takže to je taká slušná výzva na najbližšie streamy. By som sa potom mohol sústrediť skôr na to, čo je pod vodou. Ako nejakých vodných dinosaurov mám, len budem si tu niekde musieť... A vlastne, aby som už... No, ako si tu budem musieť potom vytvoriť priestor, kde ich budem množiť. Čo by som sa mohol teoreticky vrátiť k našej starej základni, pretože tam pod ňou, čo je ten útes, tak tam je taká veľmi šikovná jaskinka, tam by mi stačilo si dať jednu bránu a boli by sme safe. Vrátime sa domov, pomaličky už je za chvíľku noc. A som zvedavý, že ako dopadne inak ešte Limbo, lebo na minulom streame sme hrali Limbo a... Je to veľmi zaujímavá hra, taká miestami dosť nepríjemná a desivá, ale o tom to asi má byť. Ja už sme doma. Sova je naozaj jeden z najlepších dopravných prostriedkov na tejto mape. Alebo na každej mape asi. Kde sa môže lietať. Jo, a ďalší Tyler Coleo už sa asi narodil. Ty čo ešte spíš? A, počkať. Tak ako som ich ochočoval, tak akurát vtedy bol tiež takto večer. A... 220. Jo, viem, že si hore. Jo, Megalosaury vyzerajú veľmi pekne. Oni vlastne dokážu byť rovnako dobré, ak nie lepšie, ako Tyrannosaury. Ježiš, to je Megaloceros. Takže ja tým pádom nemám sedlo na Megalosaura do hája. Som ich nehal na Genesis všetky. No a ešte je tu taká varianta, že skúsiť blueprint. Či nemám nejaký. Inak Megalosaurus bol, myslím, že prvý vedecký popísaný dinosaurus, ak by to niekoho zaujímalo. No. Dobre, ostaneme asi pri obyčajnom sedle, mám taký zlý pocit. Silvia Laufová, ahoj, čau, zdravím ťa tu. Som rád, že si prišla. Takže Megaloceros, Megachelon, Megalodon. Ono, aj tak som neprešiel ešte všetky novinky a zmeny, že na nejaké som pozabudol, ale toto boli také najvýznamnejšie. A kde je to sedlo? Čo mi tam chýba? Toto, čo mi tam... Aha, koža iba. Božka, nejakú ešte? Nejakú dokonca aj mám u seba. Takže toto bylo byť ono. Nie, to je Tyla. Toto je Megalosaurus, áno. A mal by mi vyskočiť presne tu. O čom je tá hra, prosím? No... V Arku sa prebudíš ako preživší na jednej z map a musíš proste prežiť vo svete, kde sú dinosaury a rôzne fantasy potvory a musíš vlastne ovládnuť celý Ark. A je to survival hra.
Takže Megalosaurus, tak to bude asi prvýkrát, čo sedím na Megalosaurovi. No, nice. No, dobre, je pomalý, hlavne preto mám ťažký inventár. Prečo mi toľko... Hah, nie, kybol nie. To je drahé. Ty prďo. A toho dreva by som sa asi mal zbaviť. No, už by sme no, ešte sa ho nevieme šprintiť. Sakra, mám veľa armoru na sebe a ešte tie vajíčka. No. Tak, toto je Megalosaurus. Páč sa mi, ako mu svietia oči. Najlepší sú na Aberration, lebo tam je noc prakticky stále, takže tam toto nemusíte riešiť. A čo vedia? No, majú klasické uhryznutie. A vedia potom ešte spraviť takú jednu veľmi zaujímavú vec, ktorú by som vám veľmi chcel ukázať. Že vedia do tlamy zobrať malé dinosaury. Len musíme nejakého nájsť. Budú streamy z hororoviek? No, v útorok by som chcel v Limbe pokračovať. No, blížme sa k našej hodinke a pol streamu. A ja ešte vyskúšam nájsť nejakého dina, ktorého by som vedel zobrať do papule. To sa mi skutočne pomaly dobíja stamina, to je neuveriteľné. A viete čo, ja ich nožiť nebudem, takže si to asi môžem dovoliť. No niečo malé, ideálne nejaký jeleň by som, na nejakom jeleňovi by som to asi skúsil. Tam medveď, to určite nie. Trolloni, na to si netrúfam. A zrazu zase všetko zmizlo. To není pravda. I keď... Čo tu je? Aha. Ešte ma napadá, že by som mohol skúsiť nejakého môjho dinosaura skúsiť zdvihnúť, ale neviem, či mám takého, ktorého by som vedel. Au. Takže máme vychádzkovú krasojazdu. Ale inak Megalosaury sú sami o sebe dosť desivé v noci. Už hlavne z toho, že vás vedia aj stiahnuť zo sedla, mám taký pocit. Takže čo z tohto by som teoreticky mal vedieť zdvihnúť do držky? Do Edikura? Nie. No, ešte by som mohol skúsiť ísť nájsť to prasa, alebo... Jop! Jelenia. Ty si aký level? Ty 150 otravná, že? A takto ich môžem, takto s nimi môžem tu proste pochodovať a... Akurát, že jelenia mi to staminu dokonca nežerie. Čiže takto si môžete niečo chytiť. Jo, akurát nemôžem teraz vytiahnuť pušku, to by bolo asi moc OP, no. Myslím, že ono teraz zožerie. No, proste rozžuje. Čo je desivé, ale cool zároveň. A takto isto môžeme napríklad aj Parasaura zobrať. Jo. Je to užitočné. Ale že takto môžete potom presúvať napríklad dinosaury do pasci a tak podobne. Ale to už by bolo pre dnešný stream všetko. Zdravím všetkých, aj ktorí ste prišli teraz ku koncu streamu, ale bohužiaľ už budeme končiť. Takže chcem ešte všetkým poďakovať. A ďalší stream bude v útorok, keď budeme hrať opäť Limbo. Hádam to prejdeme celé a v pondelok potom čakajte aj kúzelné rybičky, na nich ešte chcem teraz pracovať. Bude to rozhodne veľmi zaujímavé video. Takže ešte raz vám všetkým ďakujem a do ďalšieho videa alebo streamu. Tepero.